Správy televízie Severka. To, ako pracovali naši predkovia na poliach, sa dozvedeli návštevníci Kysuckého múzea v Čadci na podujatí na Kysuckých lúkach. Ľudové zvyky a tradície ako kosenie kosov či kosákom, ukážky kutia kosy a ostrenia kosákov priblížili členovia folklórnej skupiny Dolinka. Súčasťou podujatia boli aj prednášky odborného pracovníka týkajúce sa poľnohospodárskych nástrojov z konca 19. a začiatku 20. storočia. To sú cepy, toto sú dvojohlávkové, to znamená, že majú dve takéto hlavičky, ktoré držia to, a toto sú jednohlávkové, lebo majú len tú hlavičku jednu. A s nimi sa vlastne mláti na takomto mieste, stodole, kde väčšinou bola tvrdá pôda alebo kamene, a teraz sa volá boisko. Na boisku sa mláti. Keď ste to obilie vymlátili, tak ste ho museli vyviať, a to je vlastne takýto nástroj. To sa volá vejačka. To je vlastne také drevené sito. Toto je teda modernejšie s drôtom, ale stačí, že tie jednotlivé polička sú drevené, z líka alebo z prútikov urobené, sa vlastne preorcial v najhrubšie a vyviali sa vlastne tie najmenšie plevy. Toto bol len krátky príklad z prednášky o poľnohospodárskom náradí zo zbierok múzea. Návštevníci sa dozvedeli, ako fungovalo poľnohospodárstvo v minulosti a akým spôsobom na Kysuciach ľudia obrábali pôdu od stredoveku až po obdobie nie až tak dávnej industrializácie. Severka, televízia Severného Slovenska. Denne nové spravodajstvo z miest a obcí, v ktorých žijete, pracujete, kam chodíte na rekreáciu či za priateľmi. Žiadajte u každého dobrého operátora. Televízia Severka. To, čo nás spája. Viac informácií na www.severka.tv.